My sme sa začali, fungujeme pod hlavičkou akože Synectar, ja som Palo, Juro. A začali sme s týmto Soilentovým svetom v podstate najprv našim blogom, kde sme si vytvorili, spravili sme si našu DIY verziu. Samozrejme bol to akože v tom open sourceovom žargóne bol to fork inej verzie, kde sme si my upravili trošku tie ráty a tak snažili sme sa ísť do toho low carb prístupu skôr, lebo ako tá strava nám vyhovuje, snažili sme sa tak jesť aj pred tými práškami, tak sme si povedali, že vyskúšame tie prášky spraviť low carb a skúšali sme na sebe mesiac 1 až 2 jedla denne nahradiť týmto. Nešli sme do toho úplne 100% a na blogu sme o tom písali potom naše skúsenosti, postrehy a tak. A neskôr, ako začalo vychádzať strašne veľa týchto distribúcií, tak sme spravili online tool, ktorý sme nazvali Blendraner a v podstate tam sa dajú porovnávať všetky tie dostupné distribúcie. Momentálne tam máme 30 asi výrobcov z celého sveta a 50 rôznych týchto distribúcií. To všetky nemáme. Je to? Vyzerá to dobré? Super. No. Super. Tak môžeš preklikávať. Nice. Poď ďalej rovno to. Neviem, akože veľa z toho, čo tu máme, hlavne z tých filozofických, politických vecí a tak Marketa povedala, budeme to tam dosť prekrývať, takže to hádam preskáčeme. A takto, áno, toto sme mali povedať na začiatku. Nie sme žiadni experti na jedlo, sme programátori a zaoberáme sa faktom. Popri tom sme sa ako dosť naučili, aj o tej strave, o tom, ako to funguje, o všetkých tých veciach okolo, ale stále sme entuziasti a sú tu väčší odborníci, ako my dneska. Takže keby sme hovorili niečo zlé, alebo tak, kľudne nás hocikto opravte. Alebo ak by ste mali pripomienky, alebo tak. Takže toto som už ako tak zhrnul. Áno, celý ten Synectar vznikol akože cesta za ideálnou stravou. Rýchlou, chutnou, ak sa dá, a nutrične kompletnou. A tie prášky mali byť len taká prvá zastávka. Chceli sme potom skúšať rôzne veci, ktoré sa označujú ako superfoods. Chceli sme to tam porovnávať. Ja neviem, sú to napríklad ten zelený jačmeň a nejaké borúvky a tak, čo sa označuje ako superfood. Ale ostali sme pri tých práškoch a tými asi aj pôjdeme ďalej. Ten recept bol, ten prvotný, ten recept, ktorého sme vychádzali, bol britský a v podstate bola to jediná možnosť, ako už z hotového receptu proste všetky tie ingrediencie si objednať z jedného obchodu, už nám to len prišlo a už sme to namiešali. Ostatné boli strašne zložité, na Slovensku sme niektoré veci nevedeli zohnať a teraz už skúšame rôznych aj slovenských dodávateľov na rôzne veci. Napríklad vločky nevieme zohnať na Slovensku ani v Čechách, takto v Európe dobre, lebo buď sú normálne, veľké, alebo potom, že instant oats, ktoré sa strašne veľa zase rozpúšťajú a tie robia ten náš Synectar strašne škrablavý hrdle. Dlho sme nevedeli na to, že prečo, ale bolo to týmito vločkami, takže tie stále kupujeme z tej Británie a sú tam aj celkom lacné, takže... Poď ďalej. V podstate nie sme zatiaľ legálni, alebo jak sa to dá nazvať, miešame si to doma v kuchyni, takže kamarátom, známym a tak ďalej, ale žiadne certifikácie nemáme, nepredávame to. Takže naozaj sme entuziasti iba. Máme v podstate dve základné akože distribúcie Synectar One, kde používame zdroj proteínu srvátku a Synectar Hemp, kde používame mix srvátky a konopného proteínu. A teda sú v dvoch príchutiach, akože
bez príchute a vanilkový. Toto sú naše pokusy, zhmotniť synektár, teda zosolidniť ho. Prvé boli palacinky. V tom bol nič iné okrem synektáru a banánu. Napriek tomu, že ten mix bol strašne sladký, ako náhle, keď to bolo ako palacinka, to nemalo žiadnu chuť. Preto som si tam ešte prihodil brúsnice. Vyzeralo to hrozne, ale bolo to chutné, bolo to zasycujúce. Takže dá sa aj niečo takéto vymyslieť. Ďalej. Druhá vec bolo toto želé, čo bola normálna želatina, roztopená, do ktorej som nasypal ten synektár hemp, preto aj tá krásna zelená farba. A bolo to fakt hnusné. Bolo to piesok v žele, proste prášok. Možno sme to mali nechať najskôr nabobtnať trošku vo vode, aspoň tu nech napučia tie všetky ingrediencie a potom až to dať do tej želatiny, ale k druhému pokusu sme sa zatiaľ neodvážili. To ešte uvidíme, ale chceme spraviť nejaké pokusy aj s agarom a s takýmito akože vegánskymi alebo vegetariánskymi vecami. Takže uvidíme. A toto kamarátka z toho napiekla cookies, prihodila tam tiež nejaký banán, oriešky a vajce. A vraj boli veľmi dobré, ale ako schladli, že strašne rýchlo boli tvrdé. Že nevedeli ostať mäkké, ale že zjedli sa ešte, kým boli, väčšina sa zjedla, kým boli teplé, takže dá sa aj niečo takéto. Ako tam už pri tej príprave sa stráca trošku možno tá pohodlnosť toho, to, že je to naozaj zašiekujem za 2 minúty, mám, ale zase na druhú stranu, ak by človek žil len na tom a chcel kamarátov ponúknuť, tak má možnosť, hej, má možnosť spraviť koláčiky aspoň. Toto je ten náš tool, Blendrunner, kde sa teda porovnávajú veci. Momentálne to prepisujeme, ten kód, lebo strašne veľa ľudí si to chce filtrovať, to sa momentálne nedá, zatiaľ sa to dá len zoraďovať podľa ceny, podľa tých makronutrientov a tak ďalej. Chceme tam pridať tagy ako keto, vegan, GMO free a tak ďalej. A čo ešte tam chceme spraviť? Chceme, aby to bolo super, chceme to stále vylepšovať a momentálne už je to strašne obsiahle. A možno budeme meniť dizajn a tak, takže bude sa na tom pracovať, tak prípadne si to nakliknite, pozrite a pripomienky radi tiež uvítame. Porovnajte si čo najviac veci. No, kam sa chceme ďalej so synektárom pohnúť, čiže na blog už píšeme teraz pomenej, asi na to viac kašleme, ak by bolo málo inputov, takže to je trošku naša lenivosť, ale máme aj veľa iných projektov, takže nestíhame. Momentálne synektár ako distribúcia je teda nekomerčná, miešame si to sami pre seba, ale ako nášmu produktu veríme, lebo ho máme odskúšaný na sebe a celý ten náš recept je stále open source, dokonca aj s zoznamom tých dodávateľov alebo tak. Takže naozaj, kto si chce spraviť vlastný synektár, tak si to môže spraviť jednak jednej. Nemáme nič také, všetko je to maloobchodný predmet, ako z maloobchodov, neodoberáme nič vo veľkých množstvách, lebo by to bolo pre nás neefektívne, takže kto chce si to môže spraviť aj sám doma, vyskúšať, ochutnať. A rozmýšľali sme teda, že čo ďalej, buď teda vlastná výroba, čo by nás stalo strašné peniaze, ktoré momentálne nemáme a bolo by do toho treba investovať veľa času, ktorý tiež nemáme, lebo chceme sa venovať aj iným projektom. A ďalšia možnosť je outsourcing, ale tam je potom ten problém s tou dôverou. Či budeme veriť tomu, kto to pre nás bude vyrábať za fixnú cenu a naozaj testovať si každú tú jednu dávku, každý ten jeden batch by bolo tiež neefektívne, takže uvidíme možnosť nejakého partnera nájsť, ktorý pôjde do toho vývoja s nami, rozdelíme sa finančne a tak, ale to je zatiaľ to len pozeráme sa na to ako na možnosť, ale nevidíme v tom zatiaľ úplne, že cestu. Zatiaľ sme stále nekomerční. A určite nechceme ísť do toho mainstreamu, pretože do toho mainstreamového zloženia tých makronutrientov chceme ísť do nejakého keto, do nejakého low carb, možno zmesi pre ľudí na mieru.
len s tým treba už plánovať celú výrobu, aby sa to dalo automatizovať, aby naozaj sa do nejakej výrobnej mašiny proste len hodil zoznam nutrient a zoznam, koľko čoho chceme namiešať a namiešať to. Čiže tam by bola možnosť. Lebo pri tom mainstreame sú ľudia, čo to robia, je ich veľa a sú ľudia, čo to robia dobre. Takže tam nemá pre nás zmysel ísť skôr nejaké tie možno diery na trhu nájsť, alebo niečo, čo nikto nechce pokrývať, lebo by to bolo finančne neefektívne, tak pokryť viac týchto vecí a naozaj to spraviť efektívnejšie. A možno to keto práve preto, že v Európe ešte nie je žiaden keto výrobca. Všetci sú v Amerike, a to sú traja, myslím, oficiálne. Takže zatiaľ je veľa tých DIY blendov, ale málo ľudí to vyrába normálne. Otázne je, že či je vôbec potom dopyt. Ale tak zatiaľ to vyzerá, že hej. Poď ďalej. Toto je citát od Roba Reinhardta. To aj Markéta už spomínala. Optimalizovať jedlo, optimalizovať výživu. A brať ľudský organizmus ako stroj, ktorý sa dá tiež nejako vyladiť. Toto sú výrobcovia vo svete. Amerika, Európa, Austrália, India. Aj keď ten indický je taký trošku sketchy. Nevieme, či vôbec existuje, či to nie je len nejaký výmysel. Ale takto vyzerajú teda tie čísla. Veľmi zaujímavé je to Holandsko. Otázne je, že čím to je, či naozaj tam sú tak dobre nastavené podnikateľské podmienky pre začínajúcich podnikateľov, alebo sú tí mladí tam ináč mentálne nastavení a chcú podnikať. To je otázne, ale máme pocit, že už každý mesiac vzniká nová holandská distribúcia. Čo je zaujímavé, v Kanade je teraz prvý výrobca a dlho tam ani Soylent ako taký, čo je americký, ani nedovážal, začali dovážať až tento alebo minulý mesiac. Takže je to zvláštne, že v Kanade zatiaľ len jedna tá distribúcia. No, poď ďalej. Toto sa dosť prekrývame s Markétou už. Priamejšia cesta k zákazníkovi, alebo si to človek namieša sám, alebo si to objedná cez internet, nemusí ísť do obchodu. Psychologický efekt fyzických obchodov. Máme kamaráta, ktorý radšej pred obchodom dá človeku do ruky peniaze a zoznam, čo mu má nakúpiť, počká a človek mu to donese von, ako by tam išiel, lebo vie, že by nakúpil toho strašne veľa. Lebo vie, že podlieha tomu marketingu, že tie akcie na neho vplývajú, tak radšej sa tomu chce vyhnúť. Takže pre takých ľudí je Soylent veľká výhoda. A to už bolo pokryté, takže poď ďalej. Menšia spotreba vody pri tom Soylente, to je tiež jeden z tých robových Reinhardtových výrobcov Soylentu výmyslov, alebo teda ideí, že čo najmenej míňať vodu, a on je v tom už skoro až taký freak, pretože jeden z jeho experimentov bol nechodiť na veľkú potrebu, čiže si vyzabíjal, myslím, nejakým, neviem, či to boli antibiotika alebo niečo, črevnú mikroflóru a zároveň k tomu bral nejaký enzym, aby sa mu to jedlo rovno spracovávalo a myslím, týždeň nebol na záchode alebo koľko. Čiže v tej dobe minul denne 10 alebo koľko? Do 5 litrov vody denne proste. Čiže toto sa snaží tiež zoptimalizovať. Otázne je, že aké to má dlhodobé následky na ňom. A ešte je zvláštne, že on si vraj neperie. Trička po pol dní dáva do mrazničky, vraj ten smrad odíde a keď už je to moc špinavé, tak to vyhodí. Respektíve dá to na charitu a tam to niekto musí oprať, takže reálne on tú vodu šetrí len sám sebe. Ale
Je to zaujímavý životný postoj tiež a myslím, že si dizajnuje sám svoje oblečenie, necháva si to vyrobiť v Číne, chodí mu to v balíkoch, takže oblečenie nakupuje takto v balkoch a dáva potom do mrazničky, takže tiež taký zvláštny človek. A tiež ten mimovoľný prechod na vegetariánstvo, vegánstvo, nerieši sa to primárne, ale naozaj začnem jesť Soylent a zrazu zistím, že je vegánsky, že je vegetariánsky, že som vegetarián. Je to otázne, či je to dobre, či je to zlé, proste to je. Hej. A boj so svetovým hladom, tam je práve problém s čistou vodou. Že Soylent sa, áno, zobrať balík Soylentu, poslať ho niekde do Afriky je jednoduché, ľahké, ale stále ho treba zaliať čistou vodou a v týchto krajinách je aj toto problém a jeden z tých amerických výrobcov si okolo tohoto spravil aj akože svoj marketingový stand, marketingový ťah, že posielal deťom na Filipíny, myslím, hladným deťom na Filipíny, robil nejakú crowdfundingovú kampaň. Jedna mu vraj teda vyšla, otázne je, koľko tam on nalial peňazí, a potom druhá už nevyšla. Takže bol to marketing, ale je to ďalšia taká otázka, ten dopad na spoločnosť, že môže to vyriešiť aj svetový hlad, ale nemusí. Takto možno vyzerá budúcnosť. Jeden z tých menších amerických výrobcov, fungujúci pod touto značkou, vyrobil svoj vlastný Soylent pomocou cricket flour, cvrčkovej múky a ďalší nejak to bol riasový extrakt alebo tiež nejaká riasová múka. Použil to ako zdroj proteínov. Máme tu potom, myslím, aj na ochutnanie tú cvrčkovú múku. Je to ináč, na prekvapenie je to veľmi dobré. Je to také slanšie, uvidíte, ochutnáte. Čiže možno toto je budúcnosť a to máme, myslím, potom na ďalšom slajde. Áno, čiže aká je možno budúcnosť? Tie blendy na mieru, veľa výrobcov, ktorí s tým aj začali, tak s tým potom aj rýchlo prestali, lebo to nebolo škálovateľné. Ľudia chceli strašne veľa verzií a tak ďalej a naozaj to nie je len o tom, že chcem tam toľkoto proteín, toľko tuku, od toho sa už odvíjajú aj tie mikronutrienty, čiže vitamíny a tak. Všetko treba prepočítavať. Áno, existujú na to algoritmy, nahádžem si len zoznam, dopočítam mi to zvyšok, neviem, jak to bude chutiť. Stále za to je zodpovedný ten výrobca, takže je otázne, či je tam tá možnosť, ale zároveň existujú už aj roboty, ale tie zatiaľ, tam sa dajú určiť, myslím, len kalórie. Proste, že chcem menej kalórií, chcem viac kalórií a vyzerá to jak automat na kávu. Nasypem mi to prášok, zalejem mi ho to vodou. Dá sa to tiež použiť. Pevné verzie Soylentu začali s tým meal squares. Sú to také koláčiky, ešte sme ich nechutnali. Potom Uber cookies, čo naozaj vyzerá aj cookies. Neviem, máme ho tu na ukázaní? Nemáme. A teraz tým už oficiálne teda, to neoznámil Rob, ale spomínal to v jednom rozhovore, že začali tiež pracovať na pevnom Soylente. Čo bude teda veľmi zaujímavé sledovať, kam to dovedie takýto veľký hráč a či naozaj už keď to bude pevné, či tam stále budú sa snažiť o to, aby to nemalo chuť, pretože Soylent sa snaží ísť veľmi neutrálne do toho, aby to tú chuť naozaj nemalo. Kto chce si to dochutí, kto nechce si to nedochutí, ale jesť niečo tuhé bez chuti, tak naozaj, ako Markéta spomínala, je skôr dovezenie ako na normálne stravovanie. Takže uvidíme, kam to dotiahnu. A úplne ultimátny cieľ je Soylentovo do každej domácnosti. Voda, strava a nemusím riešiť žiadnu chladničku, nič. Teda to je ultimátny sen toho Roba. Neviem, ja si to predstaviť moc neviem, ale možno je tam tiež budúcnosť. Ten hmyz ako zdroj proteínu, to som spomínal pri tej fotke. Tam je problém s tou psychologickou bariérou v západnom svete, že stále je tam tá stigma, že jesť hmyz sa nám stále až tak nepáči. Hej, v Ázii je to normálne, u nás až tak nie. Ďalšia tá vec,
o ktorej sme sa dozvedeli tiež cez ten rozhovor s tým Robom Reinhardtom, bol single cell protein, čo sú riasy, ktoré fungujú ako, teda všetky tieto veci, ktoré fungujú ako zdroj proteínu a naozaj sú to jednobunkovce, čiže by mali mať najmenší ten ecology footprint. Aj s tým spracovaním hmyzu sú vraj strašné problémy, oddeliť nejak tú hlavičku od toho skeletónu a pomlieť to, tak ďalej vysušiť. A nie je to až tak rozšírené, aby to ešte bolo dneska lacné. A to, čo on chce, si tak vymyslel, mať riasu, ktorá bude už robiť Soylent, už bude zdrojom tukov, cukrov, proteínov, všetkého proste. Už to bude mať vitamíny, už budem mať len riasu, ktorá bude rásť a budem ju jesť a budem mať všetko pokryté. Či je to reálne, nevieme. Teraz spomenieme rôzne prekažky, trošku je to tak poprehadzované. Stop prekažky aj Soylentu s malým S, možno aj Soylentu s veľkým S. Najprv teda DIY. Kto s tým chce začať, možno v tom vidí prvotne takú bariéru, že strašne veľa toho potrebuje nakúpiť, vitamíny sú drahé, každý zdroj uvádza iné informácie a ten DIY tool nie je úplne kompletný. Sú tam veci, ktoré tam naozaj chýbajú a my sme tiež prešli na vlastné tabuľky. Si ukážeme. Ale začať sa dá jednoducho. Toto je úplne najjednoduchší ako DIY Soylent. Cena je zaujímavá, ale samozrejme nie je to nutrične úplne vyvážené, tak ako by malo byť. Ale kto si chce vyskúšať DIY, môže začať takto a postupne rozširovať, pridávať, uberať, kde chce. Postupne sa prepracovať k lepším a lepším receptom. A ešte tam máme najlacnejší DIY recept s cenou $1,50 na deň, ale kto vie, ako bude chutiť kukuričná sojová múka dokopy s olejom a s vodou. Takže budú to kukuričné placky asi vo vode, ale dá sa začať aj tak. Toto je ten oficiálny do-it-yourself tool, ktorý teda má makronutrienty, základné mikronutrienty a tak, ale nie sú tam napríklad pomery omega-mastných kyselín, myslím, a rôzne ďalšie veci, ktoré treba brať do úvahy, preto my sme prešli pri našich pokusoch na nejakú takúto tabuľku, ktorú moc nevidno teda, ale je to obyčajný Excel. Myslím, že tiež sme to od niekoho prebrali, plus sme si tam dorobili vlastné funkcie a dneska už na základe toho si robíme aj etikety a tak, ale vidno tam ten rozdiel medzi tým, keď sa tomu niekto chce venovať naozaj jednoducho a potom už keď nad tým chce nadväzovať, zozložiťovať a tak ďalej a verím, že dá sa ísť ešte do úplne zložitejších vecí. Toto je teraz taký, neviem, či to je novší tool, alebo len my sme len neskoro objavili. Človek si tam nahádže len zoznam ingrediencií a ono mu to vygeneruje tie pomery tak, ako by malo byť. Nemusím ja nič ručne ladiť, nahodím si tam, čo chcem tým dosiahnuť, teda nejaký ten nutričný profil a nahodím si tam ingrediencie a už mi to doráta. Toto je len lineárny, obyčajný, nahodím vyráta a potom existuje ďalší, čo je genetik, ale genetik od genetických algoritmov, kde skúša viaceré verzie v viacerých akože generáciách a na základe toho sa snaží prísť k ideálnemu receptu podľa dodaných tých zdrojov všetkých nutrientov. Čiže sú to rôzne prístupy k tomuto. Samozrejme, asi zatiaľ to treba ladiť aj ručne, pretože stále je tam aj tá chuť, ktorú treba brať do úvahy. No, jedným z problémov je táto biodostupnosť v podstate, že akú časť nutrientu telo naozaj spracuje, niektoré vitamíny sa navzájom ovplyvňujú, čiže je možné, že keď my si dáme kompletné jedlo, tak naozaj naše telo nedostane ten kompletný profil vitamínov, aký sme chceli dosiahnuť, pretože navzájom blokujú svoje vstrebávanie. Možno by sa to dalo vyladiť
tým, že by boli rôzne, teda tie blendy, rôzne verzie na raňajky, obed a večeru, ale tam už zasa zozložitujeme niečo, čo je v podstate, čo má byť jednoduché. Takže je to otázka toho, či chceme skôr mať tú jednoduchosť, alebo tú nutričnú kompletnosť. A ešte je otázne, či prírodné vitamíny, alebo to, čo nazývame chemickými vitamínmi, či majú rovnakú tú dostupnosť pre ľudský organizmus. Čo zdroj, to je iná informácia zase. Takže otázne je asi, čo si človek vyskúša na sebe a do veľkej miery aj čomu verí. Ďalšia strašná vec konšpirácie. Fytoestrogény, soja, lan vraj upravujú hladinu estrogénu u mužov, úmrtnosť, rakoviny, neviem čo. Samozrejme, sú to stále konšpirácie. Niečo je potvrdené, niečo není potvrdené. Ďalšia vec sú fitáty, ktoré obsahujú zrovna tieto rastlinné zdroje. Väčšina tých distribúcií používa ako zdroj tukov a tieto látky v podstate fungujú ako antinutrienty, čiže tiež blokujú vstrebávanie vitamínov. Tiež možno, kto chce na to prihliadať, kto nechce, neprihliada. A ďalšia strašne veľká téma je geneticky modifikovaná vec, čo je problém napríklad pri tom maltodextrine, ktorý je vyrábaný väčšinou z kukurice a kukurica je väčšinou geneticky modifikovaná, alebo teda veľa kukurice je geneticky modifikované, čiže ďalšia vec, čo ak človek nemusí používať tie geneticky modifikované veci, tak sa tomu snaží vyhnúť, ale či to má zmysel, nevieme s našimi vedeckými poznatkami zatiaľ asi. No. Potom trošku taký frequently asked questions blog, čo asi každý, kto skúšal Soylent a hovoril o tom svojim kamarátom, alebo výrobca na tieto otázky odpovedal, tak to len v jednoduchosti prebehneme. Ako vám môže tekutina zasytiť? Kalórie tam sú, objem tam je, ale veľmi závaží aj na psychológii. Ja som mal napríklad zo začiatku problém, keď som si aj dal synektár. Normálne som sa cítil najedený, všetko, ale stále som mal chuť niečo požuť, dal som si krajec chleba a už bolo dobre. Čiže naozaj tá psychológia tam hrá strašne veľkú rolu. To je druhá najčastejšia otázka. Naozaj není to len tekutina, obsahuje to vlákninu, obsahuje to pevné častie, čiže to, čo sa má vytvoriť, sa vytvorí. Možno to môžeme aj preskočiť. Všetko je v poriadku, keď človek požíva Soylent. Problém s nutričnými tabuľkami je, že už sú staré a na to, ako sa dnes pohybuje veda, technika a tak ďalej, sú už veľmi staré. Otázne je, či toto Soylent ako taký potvrdí alebo vyvráti svoju existenciu, že dá sa jedlo a má byť tabuľkové, alebo tie tabuľky nie sú správne. Možno je Soylent práve takouto vecou, ktorá to dokáže vyvrátiť alebo potvrdiť. A ďalšia vec je, že možno ani nevieme o niektorých nutrientoch, ktoré naozaj existujú, ale ešte ich neskúmame a v tabuľkách nie sú. Napríklad teraz moderná vec, antioxidanty. V tabuľkách nie sú, možno na to treba prihľadať pri výrobe jedla, možno nie. Samozrejme, každý môže ísť DIY cestou a kašľať úplne na tabuľky a spraviť si tabuľky vlastné. A veľa výrobcov to aj dneska robí, napríklad s tými D-čkovými vitamínmi. Tam vraj teda sú tie tabuľkové hodnoty strašne nízke, takže niektorí výrobcovia sami dávajú väčšie dávky vitamínu D, ako sú odporúčané, pretože sú niektoré teórie, alebo možno už aj papers, možno už aj štúdie o tom, že naozaj ten vitamín D má byť vyšší. To som asi pokryl trošku, takže v porovnaní ale s bežnou stravou je Soylent stále krokom vpred, ktorý to môže potvrdiť, vyvratiť. Čo
človek sa dokáže adaptovať asi, no nie na všetko, ale na veľa vecí. Čiže aj na tú tekutú stravu tiež prvý týždeň sme mali trošku neistotu v črevách. Nič hrozné sa nedialo, len si na to organizmus potreboval zvyknúť, že aj toto je strava, aj z tohto sa dá žiť. A výsledky uvidíme časom. Nejako rýchlo nedokážeme odhadnúť dlhodobé účinky. My sme ochotní to skúšať na sebe, veľa ľudí je ochotných skúšať to na sebe, takže uvidíme asi v štatistikách o pár rokov. Možno zuby naozaj nepotrebujeme, keď budeme jesť len tekutú stravu. Ale dá sa to riešiť samozrejme žuvačkami a toto sa ale stále bavíme o tom myšlienkovom nastavení, že niekto je len Soylent, len teda práškovú stravu a pritom to tak vôbec nemusí byť. Veľa ľudí to berie tak, že buď všetko alebo nič, ale pritom je to jedlo ako každé iné. Môžem to jesť na raňajky, môžem to jesť keď mám núdzu, môžem to jesť na cestách a potom jesť k tomu normálne jedlo, hej. Čiže ak jem normálne jedlo, toto asi nie je problém, ale možno nepotrebujeme zuby. A toto som teda zase pokryl, že Soylent je naozaj jedlo ako každé iné, len trošku ináč vyzerá. Je to prášok, takže to nesie so sebou trošku väčšiu stigmu zasa, ale šetrí to čas a peniaze, teda podľa toho, ako draho kto varí, ale jedným z cieľov Soylentu je byť aj dostatočne lacný na to, aby to bolo finančne efektívne. A potom si jem celý deň Soylent, 2 dní jem Soylent, ušetril som čas, ušetril som peniaze a na tretí deň môžem ísť s kamarátmi na parádnu večeru. Mám spoločenský život, peniaze som minul, ale mal som aj jedlo. Takže otázne je fakt, ako sa k tomu postaví. Môžem to jesť 100% času, nemusím. Ja by som to osobne nerobil, ale ako núdzové jedlo je to super. Čo možno Soylentový svet potrebuje, alebo aj nie. Niektoré veci viac užívateľov, to je samozrejme, tým pádom aj viac štatistík, viac krvných testov a dostať sa do mainstreamu, čo možno by v dnešnej dobe ešte nebolo až tak dobré, lebo môžeme zistiť o 2-3 roky v štatistikách, že zo Soylentu vzniká rakovina žalúdka, neviem čo. A naozaj, ak sa na to do mainstreamu prejde, o to ťažšie by sa dostávalo, alebo o to ťažšie by sa potom stávalo nejak inak to Soylentové jedlo. Takže nevieme ešte dneska, či je Soylent dostatočne vyspelý na to, aby išiel do mainstreamu, ale bolo by to zaujímavé sledovať. Ako nám pribúdajú tí výrobcovia, tak jak Markéta spomínala, niektorým ide len o peniaze. Užívateľia musia tlačiť na výrobcov, aby tá kvalita bola naozaj vysoká, aby sa nestávalo, že jedna príchuť chutí z každej dávky úplne ináč. Niektorí výrobcovia dokonca si tieto veci práve outsourcujú, väčšina si ich outsourcuje, takže otázne je, aký majú potom dopad na tú výslednú kvalitu oni sami. A keď im ide len o peniaze, možno ich to ani nezaujíma a možno zvláštne tak pozorovať, že u ľudí, čo si kupujú tieto práškové jedlá, veľa ich ide hlavne po cene. Na tú kvalitu pozerajú až na 2. mieste alebo na 3. Nutričné hodnoty, čo sú na obale, nemusia, aj veľakrát ani nie sú presné, veľakrát sú to len tabuľkové hodnoty. Zasa naša skúsenosť je pri ovsených vločkách. Za každým, keď sme tie ovsené vločky kupovali, tam bola jedna a tá istá hodnota obsahu mangánu, čo je nejakých, a potom sme zistili, že táto hodnota je tabuľková. Najlepšie by bolo asi, keby to tí všetci farmári a tak ďalej potom testovali. Asi to nie je efektívne, ale tie hodnoty sa môžu meniť podľa úrody, čiže každý rok to je iné. A zrovna pri tomto mangáne je ďalšia zaujímavá vec, že ovsené vločky napríklad nám spôsobujú problém v našom recepte, lebo zvyšujú strašne tento mangán hore. Keď sme pozerali, že či existujú bezmangánové ovsené vločky,
Zistili sme, že toto ani možné nie je, pretože aby ovoz vyrástol, potrebuje mať v pôde dostatok mangánu a tým pádom to obsahuje aj tá rastlina. Ale samozrejme tie tabuľkové hodnoty sú veľakrát strašne vysoké a preto tabuľkovo možno tie hodnoty nesedia a možno veľakrát sú nízke. Takže možno je to aj čas, aby sa tie tabuľkové, teda nie tabuľkové hodnoty upravili, ale aby bol tlak na to, aby naozaj každý musel uvádzať presné hodnoty, otestované hodnoty a nie len tieto tabuľkové. A s tým súvisí aj ten research zo strany výrobcov, na ktorých by tiež mali ľudia tlačiť. S tým penetrovaním toho mainstreamu zároveň súvisí aj záujem odbornej verejnosti a seriózne dlhodobé vedecké štúdie, pretože za každým zatiaľ, keď niekto dáva aj svoje krvné testy po roku a tak ďalej, stále je to málo a stále je ten človek zaujatý. Štúdii od výrobcu soylentového jedla by som až tak neveril, ako keď to robí naozaj nezávislá inštitúcia. Kto je dneska nezávislý? To je otázne, ale práve také štúdie by sme potrebovali a preto potrebuje ísť aj toto soylentové jedlo do toho mainstreamu, aby sa toho chytali univerzity alebo nejaké teda vedecké laboratória a inštitúty. Toto bola taká fotka na Reddite. Nejaký človek si vyrába každú nedeľu takto na celý týždeň jedlo do chladničky. Tak by sme si povedali, že niečo také si postavíme aj my na stôl. Trvá toto asi kratšie trošku, aj keby si to mal človek miešať, tak to nebude až také ružové. Naľavo je 12 jedál, napravo je 20 jedál alebo 21 a k tomu ešte 2 snacky. Je tam ten koláčik a ešte je tam ten cricket flour. Takže veľkosťou je to efektívnejšie, na prípravu je to možno tiež trošku efektívnejšie, je to len taká fotečka, koláž. Kto má nejaké otázky, alebo keď nás chcete uraziť nejakého, tak teraz je čas. Kľudne sa pýtaj. Na začiatku si spomínal nejakú ten list priorít, akože keď ste sa dostali k tomu Powder Foods, tak jak ste to teda mali nastavené, akože čo bolo to prvé a druhé, tak tie U nás prvé je asi stále časová efektivita tohto jedla a bez toho, aby sme museli uberať na kvalite toho, čo jeme. Čiže áno, najjednoduchšie je kúpiť si hamburger v McDonalde, ale všetci asi vieme, že to nie je úplne to najlepšie. Čiže my chceme dosiahnuť efektivitu hlavne časovú, bez toho, ale s tým, aby to bolo stále zdravé, nutrične kompletné a cena asi až na 3. mieste, možno na 4. ešte tá chuť je možno trošku dôležitá, alebo práve, že absencia chute, lebo tam je potom najmenší problém, každý si to dochutí ako chce. Skúšali sme aj sladké verzie, ja mám radšej slanšie verzie. Máme teda tú neochutenú, ktorá má takú ako mliečnejšiu chuť kvôli zrovna tomu srvatkovému proteínu, ale dochucoval som si to sojovou omáčkou a bolo to super. Takže, ale veľa ľuďom viac evokuje takéto práškové jedlo niečo sladké. Asi je to tiež pozostatok z tých proteínových práškov, ktoré sú tiež ochutené väčšinou na sladko. Kľudne, pýtaj sa, môžeme sa rozprávať. Ohľadne tej stravy vlastne spomínal, že nejaký nezáujem ako vedeckej komunity, nejaké robiť tie vedecké výskumy, že akože v súčasnej dobe je toho veľmi málo, alebo je to žiadne, alebo... No. Keď sme to takto, veľa ľudí vyťahne argument, že však toto tu už existuje a je na to kopec vedeckých štúdí a nie je to dobré. Hľadali sme tieto vedecké štúdie dlhodobé naozaj a nenašli sme ich. A keď sa toto spýtam niekoho, kto toto vyslovil, tak buď sa už neozve, alebo povie, že toho musí existovať kopec. Lebo to už každý robil tieto štúdie.
Ja som ich nenašiel, možno som len zle hľadal. Čiže ak niekto viete o dlhodobých štúdiách vplyvu tekutých jedál na ľudský organizmus, tak to povedzte, ale naozaj nie je to preskúmané. Neviem prečo. Asi o to nebol doteraz záujem. Väčšinou aj tie, čo boli tie nutridrinky a tak, ono je to väčšinou tak bezzvyšková strava, alebo jak to nazývajú, hlavne založená na sacharidoch a úplne bez tuku, alebo s nízkym obsahom tuku a podáva sa to hlavne ľuďom, ktorí sa sami nenajedia, čiže väčšinou v nemocniciach. Tam je to efektívne príjmať to len v tekutej podobe a aby čo najmenej sa potom ten človek vyprázdňoval a aby nezomrel. Ale na čo ho študovať? Konkrétně to vlastně případ podle klinickým studiím, protože je to vlastně způsobem léčivo. Je to léčivo? Lebo je to voľne dostupné v lékárni. Je to proces léčení, takže jako v nemocnici používají něco, co prostě vlivu na určitou nemoc nebo určitý stav, tak to musí podléhat vlastně standardizaci jako léčivo. OK. Jsme byli, teďka nás kontaktoval kosmický výzkum, Centrum kosmického výzkumu v České republice, který vlastně spolupracuje s Vojenskou nemocnicí v Praze a vlastně člověk, který má na starosti právě tyhle ležící pacienty, tak jsme o tom mluvili. Oni mimochodem dělají projekt Hydronaut, což je vlastně simulace vesmírné stanice pod vodou. Tak vlastně ty potápěči tam vlastně žijou, simulují to teďka v tom sektoru, kde jsou ve fázi grantu, ale my jsme se vlastně s nimi zapsali do toho grantu jako dodavatel právě stravy. Takže jenom to, že takové to podléhá. A je toto pre nich naozaj zaujímavé, lebo čo som zachytil nejakú diskusiu aj, že napríklad armáda už takéto pokusy s práškovou stravou a týmto robila a myslím, že aj NASA, ale bol tam práve problém s tou psychológiou, že naozaj keď je niekto zavretý mesiac v Afganistane v nejakých bungalovoch, tak keď mu ešte dá človek jesť len prášky, tak sa úplne scvokne. Preto oni majú aj to MRE, čo je 20 rôznych kombinácií tých jedál a naozaj, že tá psychológia tam hrá veľkú úlohu. Právě proto si strašně přejeme, modlíme se, aby ten projekt vyšel, protože vlastně my z toho dostaneme tyhle výstupy, oni budou měřit vlastně úplně všechno, 4 minutový rozpis jídla, který se bude obsahovat vlastně jakoby fyzickou zátěž, psychickou zátěž, právě kdy je celou ty pocity, nebo to, jak ty lidi vlastně tam žijou, jak to chápou, jak to berou. Koľko to bude trvať? 4 týdny. 4 týdny. Tak držíme palce, nech to vyjde. No my držíme palce. Dúfam, že sa podelíte o výsledky. Dosť. Ale českých korun, hej? Českých korun. Což stále je to dosť. Ešte niekto má nejakú otázočku alebo tak? Ako my tu potom budeme robiť tú ochutnávku, takže ak sa hanbíte, tak kľudne sa môžeme potom porozprávať face to face. Dobre, tak ďakujem vám za pozornosť a vidíme.